Ak ste milovníkom vína, na svoje ste si mohli prísť v sobotu 20. januára v historickej radnici v Lučenci. Okrem ochutnávky kvalitných vín z Veľkokrtišskej vínnej cesty podujatie spríjemňovala aj ľudová hudba. Dnes sa koná podujatie Nové vína, to je v podstate spolupráca oblastnej organizácie cestovného ruchu Turistický Novohrad Podpoľanie a Veľkokrtišskej vínnej cesty. A je to v podstate tradičné podujatie tejto vínnej cesty, avšak s tým, že prvýkrát sa to koná v Lučenci. Tieto nové vína v podstate sa stále dostávajú na trh takto v januári, čiže preto je to termínovo takto. A prečo v Lučenci? Kvôli tomu Lučenci, že sme sa chceli priblížiť v podstate viac srdcu Novohradu, s tým, že tie vína sú viaceré z nich pestované v Novohrade alebo blízkosti Novohradu, teda v Honte. Takže takto sme chceli priniesť tú chuť Novohradu aj do Lučenca. Riaditeľ oblastnej organizácie cestovného ruchu nám priblížil aj kultúrny program. V prvej časti podujatia budú to helikonkári z Novohradského osvetového strediska a následne to bude ľudová hudba Barnabáša Sába. Veľkokrtišská vínna cesta sa založila kvôli tomu, aby združila vinárov, ktorí sa seriózne venujú výrobe vína. Momentálne sme sa zišli v počte 10 vinárov od Movina, ktorí ponúkajú veľmi dobré mladé chardonnay s banánovou vôňou alebo takým charakterom. Potom napríklad rodinné vinárstvo Žigmond, tí majú krásny tramín alebo muškát. V nejakom regióne nedosahujú tramíny napríklad také charakteristické tie vône a chute ako v tomto našom regióne. Čiže máme nejakú špecialitku. No a v podstate vinárstvo Domín Kušický má krásny nové vínko Cuvée Dominus, ktorý v podstate nie je nové. Je to 5-ročné víno, ale oni sú typický alebo charakteristický tým, toto vinárstvo, že oni nerobia mladé vína, ale všetky vína v podstate držia dlhšie ako 1 rok. Červené vína 3 plus viac. A teraz ide do sudov krásny Dominus, ktorý tu môžete ochutnať, ktorý je nádherný, plný chutí. Je to v podstate kuvéčko z 3 odrôd. Nebudem prezrázať, musíte prísť, aby ste to zistili, ale v podstate je to také vínko, ktoré sa vraví, že je to slovenské Bordeaux. Spolupráca oblastnej organizácie a vínnej cesty je veľmi dobrá, si myslím. Spolupracujeme na viacerých podujatiach ročne a v podstate aj sme vydali v vínnej ceste brožúru o vínach Veľkokrtišskej vínnej cesty a vinárstve Veľkokrtišskej vínnej cesty. Takže myslím si, že je to prosperujúca spolupráca pre región. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.